Práve teraz sa nachádzame v prednáškovej sále Joblines a nachystali sme pre vás seminár o financiách, o finančnom manažmente. Treba povedať, že pri otázke máte dosť peňazí, iba zriedka kedy býva odpoveď, že áno, alebo je veľakrát samozrejme tak tvárené, ale treba povedať jednu vec, že v podstate nech má človek akékoľvek množstvo, tak túži potom, aby mal viac. Pretože možno jeho plány ďaleko prekračujú jeho možnosti, jeho sny, jeho predstavy. A práve z tohoto dôvodu je niekedy, keď sa pozriete na to, okolo financií strašne veľa emócií, je tam strašne veľa nepohody a tak ďalej. Peniaze sa stávajú určitou takou modlou a tým pádom tam musí byť množstvo nepochopení, pretože keď sa dostávame do ťažkosti s peniazmi alebo do ťažkosti s tým, ako poplatiť niektoré veci, tak tam musia byť nepochopenia. Peniaze ako také predstavujú zo pár vecí. Preto sme sa pozreli práve na referencie a rozhodli sme sa, že nachystáme tento seminár, pretože ja sám som si musel niekoľkokrát prejsť vecami, kedy som nebol úplne spokojný. Kedy sa veci nevyvíjali úplne podľa mojich predstav. Napriek tomu sme chceli ďalej expandovať a expandujeme. A za týchto okolností treba povedať jednu vec. Čiže človek musí sa naučiť narábať s peniazmi, musí vedieť, že to, prečo peniaze idú k nám, je to, že vytvárame outflow, že dávame niečo von. Pretože toto je veľmi dôležité. Ľudia sa musia dozvedieť o našich službách, musia vedieť o našich produktoch. Musíme byť schopní oslovovať dostatočné množstvo zákazníkov. Ak dávame toho na vedomie veľmi málo alebo nedostatočne, alebo v podstate nerobíme dobrú službu, tak to môže niekedy spôsobiť to, že sa dostávame do ťažkostí. To však neznamená, že sa z týchto ťažkostí nedá vyhrabať. A tiež to neznamená to, že ak sa človek do ťažkostí dostal, že teraz by to už mal zložiť, alebo by sa mal nechať odradiť od toho, čo robí. Nie. Veci sú na to, aby sme ich zvládali a tento seminár bude o tom, ako ich zvládať. Bude o tom, ako sa dostať do pohody, ako vytvoriť dostatočné zdroje na to, aby sme zarábali, aby sme sa naučili peniaze rozumne míňať, pretože niekedy v tomto je problém. Takže príďte na tento seminár, budeme spolupracovať, budeme na tom robiť, bude to v podstate pracovný seminár, to znamená, vyskúšame si nejaké veci a myslím si, že po tomto seminári to bude oveľa lepšie. Takže teším sa na stretnutie s vami. Dovidenia.